Dátum 28. marec každoročne patrí učiteľom. Počas tohto dňa si takmer 70 pedagógov z celého Šalianskeho okresu prevzalo ocenenia a vypočulo slová vďaky od vedenia mesta, samospráv a spoločného školského úradu. Pri príležitosti Dňa učiteľov si v estradnej sále Domu kultúry v Šali okrem odovzdávania ocenení zároveň pripomenuli náročnosť a dôležitosť tohto povolania, keďže pre deti je pedagóg jedným z hlavných zdrojov informácií. Dnes sú deti zahltené informáciami z internetu, z médií všetkého druhu a o to náročnejšie je byť učiteľom, že presvedčiť deti, ktoré z tých informácií reálne majú nejakú hodnotu a nejaký zmysel, a ktoré sú proste bezhodnotným balastom. Je to veľmi náročné, pretože sám učiteľ sa musí veľmi veľa vzdelávať, aby proste vedel o všetkom, aby viedol tie deti, aby ich podporoval v ich talente a nadaní. Učiteľov predškolských a školských zariadení prišli oceniť aj starostovia okolitých obcí. Od nás sú boli 4 zamestnanci našej školy s tým, že oceňujeme ich vlastne každý rok. A je to vynikajúca akcia práve kvôli tomu, že učitelia si zaslúžia pocítiť minimálne jeden deň v roku tú výnimočnosť svoju. A s tým, že za to hovorím, že minimálne jeden deň, lebo malo by to byť po celý rok, lebo starajú sa o naše deti a vychovávajú, respektíve vzdelávajú, takže to je veľmi dobré, že takéto sa koná. Dobré je oceniť učiteľov za ich snahu, prácu, veď majú kopec starostí s deťmi. Musia vychovávajú, učia ich, takže zaslúžia si ocenenie určite. Máme dobrých učiteľov. Kebyže nie sú dobrí, nie sú ocenení. Každoročne nominujeme vždy jednu pani učiteľku z materskej školy, čo mi je veľmi ľúto, pretože tých nominovaných celý kolektív, pretože ten celý školský rok je o všetkých pani učiteľkách, a nielen o pani učiteľkách, ale aj o nepedagogických pracovníkov. Máme nominovať len jednu, tak to mi je tak ľúto, pretože tú zásluhu na tej materskej škole alebo na základnej škole, to je proste jedno. Celú tú atmosféru, všetko to, čo sa tam deje, je zásluhou všetkých učiteľov a práve preto aj dnešný deň je pre všetkých pánov učiteľov a pani učiteľky. Ja som veľmi šťastná, že vlastne akoby môžem odovzdávať, čo ja som dostala od svojich učiteľov a tak vlastne posúvať tie deti dopredu. Čo je takou vašou nejakou hlavnou mantrou ako učiteľky? Trpezlivosť. Hlavne trpezlivosť. Vy ste vo svojom príhovore spomínali teda, že každý si určite zaspomína na nejakého svojho učiteľa, tak spomínate si na nejakých vašich? No, samozrejme, že si spomínam. Vidím ako živý prvý deň, keď som išiel do školy. To je taký zážitok pre každé dieťa, ktorý mu zostane na celý život. Pamätám si svoju pani učiteľku, ako nás priviedla do triedy a veľmi som sa potešil pred niekoľkými rokmi, keď sme sa stretli a mali sme tak čas sa porozprávať. Bolo to ohromné jednoducho. To je žena, pri ktorej som sa učil písať a čítať a nosil domov prvé múdrosti zo školy. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.